vás asi poznajú trošku inak. Tak z koncertov určite a... No slúbime, že zahráme teraz niečo tvrdšie, ešte si myslím, že nie je taká neskorá hodina, aby sme nepobudili Slovensko, takže o chvíľočku to bude skladba Prehrať a zmiznúť a tá patrí asi medzi najrýchlejšie, čo máte, či je tam ešte väčší brutál? Je jedna z tých rýchlejších. No skôr tvrdších ako rýchlejších, ale veď necháme sa prekvapiť. No poďme k ďalším mailom, pretože samého ma zaskočilo, ako ste... inšpirovali ľudí, ktorí nám píšu. Iuka, chcem sa opýtať chlapcov, ako sa im hralo na dobrom festivale v Prešove, či boli spokojní s publikom, aký majú dojem z východoslovenského publika. Tešíme sa na koncert v Prešove, dúfam, že sa mi aspoň podarí na chvíľočku odchytiť pre top fanúčičku Didi, aby si s vami štrngla. Držím palce v ďalšom napredovaní. Tak toľko, Iuka, dobrý festival, jeden z tých, na ktorých ste sa zúčastnili. Aké sú spomienky? Jano? Tak spomienky sú výborné, to bol taký rock and roll troška, lebo pršalo, bolo tam veľa blata. Ale musím pochváliť, že ľudia boli fantastickí. Tam máme veľmi dobré spomienky na to. Kedy budete hrať najbližšie na východe? Slavus nám napísal, tak možno aj pre tých, ktorí vás nestihli na dobrom festivale? 4. novembra. Tak sa mi zdúhu. Novembra. Avšak nájdu to asi na vašej stránke. No, ale budeme mať ešte aj v Košicách koncert. Prešov, Svidník, Svidník. Popradajte. Takže to už východ myslí. Bude ešte dosť. Tak, tak to máte dosť tam zadátumované? Jasne. Východ je super. Tam ako často ľudia. Hrávate? Máte voľné víkendy alebo ani nechcete teraz, keď ste teraz v live v laufe? Momentálne nemáme žiadny voľný víkend do konca roka už. Takže sme... Ktorého? Tohto, ale už dokonca už máme 2012 rok. Všelijaké termíny. Výborné. Takže... Pitbull nám napísal. Budete niekedy v budúcnosti prijímať nových členov do skupiny? Tak ako, je to uzavretá vec alebo... Už nás je asi dosť, takže asi nie, no. Uvidíme, že či Jana ešte nevyhodíme, ale... Možno vyhodíte mňa, vieš. A tak zakladajúci členovia by už mali zostať po toľkých rokoch. Adriana nám napísala, tam som aj ja chcel smerovať ďalej otázku. Počula som, že idete koncertovať do Viedne, ako ste sa k tomu dostali. Ja len tú myšlienku rozšírim, že 14. novembra si zahráte s Američanmi, s punkovou takou recesnou kapelou Zebra Hit. A oni si vás asi pozvali, tak som to pochopil na základe čoho. Neviete, ako toto funguje? Že prečo tam hráte? No, ja osobne neviem, ak to bolo úplne. Viem, že nejaký človek tam bol, čo to organizuje celé, takže myslím si, že on si na nás spomenul. Ale viem, že aj manažment Zebraheadu to odsúhlasil a počúvali nás, takže hej, super. Môže byť. Boli ste niekto na konkurze Superstar? Napísal nám Mirec z Košic. Seriós Mirec. 38 rokov má, zaujala ma hudba, čo robíte, len tak ďalej. Tak ja pôjdem, slúbujem, lebo to Superstar idem. Hej. Keď pôjdeš ty, tak pôjdem aj ja. Dobre, pôjdeme všetci. No nie, pôjdem do Superstar. Ale tam musíte ísť jednotlivo, tak teraz čo? No, keď sa všetci dostanete do finále. Myslím, že to asi nie je tá správna cesta pre nás, takže... Ale vy ste taký veľmi ctižiadostivý, mnohí hovoria, že treba si naozaj obehať. Aj tí starí bardi, tie legendy slovenské, keď sú hostiami v reláciách, tak spomínajú Mekyš Birka, Laco Lučenič hovoril, že najdôležitejšie je fakt obehnúť si tie kultúráky, domy rôzne, hudobné a staré kina a festivaly, lebo tam je ten priamy kontakt s ľuďmi. No my hlavne koncerty, to je naša prvorada vec v kapele. Chceme hrávať proste. Nás to veľmi baví, len tak vyraziť si na koncert, potom po koncerte si trošku vypiť, zabaviť sa s kamarátmi, so známymi, čo v každom meste stretneme a je to super. A je to potom inak, keď idete do štúdia, že či vás to tam príliš nezväzuje, že už by ste zase chceli vybehnúť na to javisko, že či máte takú tú disciplínu štúdiovú? Tak teraz sme boli v štúdiu zavretí asi mesiac, takže už na to dosť aj chýbalo potom tie koncerty a tak myslím, že teraz sa vyblázníme do skeže až do konca roka mám všetko už zabukované, takže tešíme sa určite na to. Ale aj štúdio má svoje čaro, je to také, človek tam aj tvorí a je to niečo iné, je také príjemné, by som povedal, odreagovanie, ale tie koncerty sú koncerty. Veronika nám napísala, či ste chalani zatiaľ spokojní s účasťou ľudí na turné, ako to máte v tých halách? Veľmi. Myslím, že je dosť dobré. Sme dokonca až prekvapení, že aké veľký záujem a ďakujeme všetkým, ktorí tam prišli a tešíme sa z toho veľmi. No zatiaľ Trenčín vyhráva. Teraz bude piatok Nitra, tak tam predpokladáme, že v Nitre bude najviac. Výhoda domáceho prostredia, možno zaboduje. Dobre, dajme si teraz tú hlučnú, rýchlu a možno prekvapujúcu na frekvenciách Rádia Slovensko skladba Prehrať a zmiznúť. To pre tých, ktorí si myslia, že hráte iba akusticky. Hey.
obetaví sú fanúšikovia a zaujemci o kladenie otázok, pretože píšete maily, SMS-ky. Maťo napísal, zdravím kapelu z očí v oči, tiež mám mladú kapelu a tiež to máme ťažké. Nejaké rady, ak by ste nám dali, tak by sme boli celkom radi. A ešte podobná otázka. Martin píše, máme podobnú kapelu ako vy a chceli by sme sa spýtať, že či sa dá vám robiť predkapela a po prípade, čo preto treba spraviť. Tak ako toto vychádza také? Ak teda chcete prezrádzať, že ako na to v rámci možno kariéry, lebo tak netreba si moc príliš možno pestovať konkurenciu? Tak za mňa nejaká rada asi cvičiť, mysleť to úprimne a veľa skúšať. A to už je otázka asi na ľudí viac menej, či sa im to bude páčiť. A to s tou predkapelou, to sa väčšinou kapely ozývajú nášmu manažerovi a my sa veľmi radi nejakú mladú kapelu vytiahneme a zoberieme na turné, ale bohužiaľ tých kapiel je tak veľa niekedy, že nemôžeme všetkým vyhovieť, aj keby sme radi. Takže, ale je výborné, že už to takto mienite riešiť, lebo ja som sa vás práve chcel opýtať na opačné garde, že komu by ste vy chceli robiť pred kapelu, lebo je to vždy o tom, že stretnúť sa s niekým zaujímavým a možno odštartovať tam tú atmosféru na koncerte. Ja neviem teda, či máte nejakých obľúbencov, či si dáte masky a Slipknot, že by ste prezentovali. Tak s profilom sme si už zahrali raz. Aj bez masiek. Aj bez masiek. Ale určite sú kapely, ktoré by sme si radi s nimi zahrali, ale ešte by sme sa asi aj báli s nimi hrať na jednom koncerte, na jednom pódiu. Lukáš nám napísal, ako sa vám hralo na festivale Rock for People. 1000 kilometrov som kvôli vám prešiel a všimol som si, že ste sa zabávali aj pomimo. Na aké kapely ste sa tam boli pozrieť vy? A ešte dodatok, už sa teším na koncert do Prešova. Tak jeden z fanúšikov, to je fajn pocit, že 1000 kilákov kvôli vám niekto teda dal. Ďakujeme. Na Rock for People bolo super úplne, lebo tam bolo veľa skvelých kapel a dokonca sme tam mali aj my veľa ľudí dosť, čo sme boli aj sami prekvapení. Ty si videl svoju lásku, Haley? A ja som videl svoju lásku, Haley z kapely Paramore, takže na to som tam išiel. To bola moja vystívaná kapela ju ide, takže to bolo super. Chceme sa opýtať, prečo nám Filip nechce potvrdiť žiadosť na Facebooku. Napísali nám nejaké ďalšie faninky. No, tak neviem, nechcem tam aj moc ľudí, ktorých asi osobne nepoznám, takže chcem mať aj trošku súkromia, takže myslím, že... Jasné, to akceptujeme, ale teraz prichádza okamih pravdy.